Všade sa šíri, že nový desivý vírus sa rozširuje po svete. Ale poďme pozrieť sa na to, čo je mýtus, čo je pravda a či vôbec je možná svetová pandémia. Prvá téza znie tak, že hantavírus je nový a takmer o ňom nič nevieme, lenže nový nie je. O hantavírusoch vieme prakticky všetko a väčšina kmeňov sa z človeka na človeka neprenáša. Ten jediný kmeň, ktorý sa prenáša, teda kmeň Andes, ktorý bol spomenutý v súvislosti s výletnou loďou, bol objavený už v roku 1995. Druhé, všetci pasažieri už opustili výletnú loď a rozšírili sa na svete, čím šíria vírus. Toto tiež nie je pravda. Toto video natáčam 9. mája a teraz všetci 140 pasažierov stále sa nachádzajú na lodi a práve teraz by mali byť presunutí do nejakej prísnej karantény na pevnine v Španielsku niekde. Pred niekoľkými týždňami však ešte pred prejavením tohto vírusu prebehla výmena pasažierov a približne 30 ľudí odišlo domov. Možno toto znie ako celkom strašidelné, pretože momentálne ten vírus je vo Francúzsku, Nemecku, Holandsku a Švajčiarsku. Nejde však o nové ohniska. Sú to ti istí pasažieri, ktorí boli na lodi a vrátili sa domov. Ich okolie je preventívne izolované a prípady nákaze mimo lode zatiaľ neboli potvrdené. A tretie, hantavírus mutoval a ľahko sa prenáša z človeka na človeka. A to tiež nie je pravda. Tento prenosný kmeň je známy už dlhé roky v Južnej Amerike, najmä v Argentíne. V posledných rokoch tam pravidelne ochorejú desiatky ľudí a desiatky aj zomierajú, a ako však vidíte, pandémie z toho nevznikla. Hantavírusom Andes sa nenakazíte až tak ľahko, ako to bolo s covidom. On sa nešíri vzduchom a vyžaduje priamy kontakt s kvapôčkami slín nakazeného, napríklad cez boskávania alebo pohlavným stykom. Ľudia zároveň nie sú nakazliví počas inkubačnej doby. Obdobie nakazlivosti je krátke, niekoľko dní pred objavením symptómov a pár dní počas akútnej fázy. Stručne povedané, pandémia sa odkladá. Nepanikárme a nešírme zbytočnú hysteriu. A napíšte mi do komentárov, aké ešte strašidelné tvrdenia ste počuli. A nezbudajte na like, follow a komentár. Love you, bye!